talk about my feelings. I could tell you something more. I want you right next to me. We both know it's too late now, my darling. I'd like to change it all. I want you right next to me. All I need is your passion. Yeah. Není to o tej jednej kapele, lebo my musíme naučiť ľudí, aby vyhľadávali tú kultúru. Nie, by som to úplne... Tak lebo... nikoho nič netreba učiť. Ty proste musíš byť tak dobrý, aby na teba prišli z radosti všetci. Alebo tak zaujať v danom momente originálnosťou, že sa na teba budú hrnúť davy, alebo sa bude o tebe rozprávať. Na seba treba zdokonalovať, nie ľudí. Ale oni nevedia. Ale v dnešnej dobe sú ľudia kultúrne mŕtvi. Väčšina ľudí je kultúrne mŕtvi. Toľko ľudí u nás hralo koncert pre 30 ľudí. Ale keby tam chodilo 200 denne, že sú naučení. To tiež. Ale bolo by to aj pre toho umelca lepšie, aj pre ten podnik. Bolo, ale však robíme na tom, že... V Žiline boli mladí ľudia dlho zvyknutí na to chodiť na koncerty, aj na neznáme kapely, no potom sa to začalo tak nejak meniť. Postupne sa zmenila trochu aj tá doba, ľudia viacej sedia doma, viacej sú zvyknutí na tú zahraničnú kvalitu. Ja ako fanúšik klubovej scény som to zlaté obdobie koncertov v Žiline zažila. A mrzí ma, že to už nie je to, čo kedysi. Rozhodla som sa teda vypátrať dôvod, prečo táto scéna klubovej hudby upadla. Opýtala som sa mladých ľudí, či vôbec poznajú nejaké žilinské kapely. Žilinské nepoznám. No, tuto v Žiline nie. Krutá otázka. Neviem. Záujem ľudí o klubovú scénu, aspoň tu v Žiline, sa znížil. A niekto by diskutoval alebo debatoval o tom, že o konkrétne ktorý typ klubovej scény, ale viac menej to, čo počuť, je to, že kapely nevedia predať lístky, nevedia predať koncerty. Niektorí strácajú chuť vôbec organizovať nejaké festivaly. Videli sme, že aj keď sú niekde koncerty na Žiline, tak nie je po nich až taký dopyt. Ľudia si od týchto koncertov odvykli podľa mňa preto, lebo sa o mnoho rozšírilo to množstvo kultúry, ktoré teraz môžu využívať. Čiže či už sú to divadlá, či už je to rôzne alternatívna hudba, ktorá kedysi nebola tak rozšírená. No ale napriek tomu by sme ich chceli opäť tak trošku naučiť tomu, že aj tým mladým kapelám sa oplatí dať priestor. Na skúške sedím zasa, dopotený jak prasa, pozerám na fúrasa, zotvrá jak on, ťaháky pod nohami. Dúfam, že Boh je s nami, nikdy som sa nemodlil, no nechce to mať ďalší rok, lebo integrál skalári, ťažnice normály. Keď teda záujem o koncerty klesol, aký druh zábavy mladí ľudia vyhľadávajú? Väčšinou uprednostňujem kaviareň, aby som si mohla oddychnúť z celého týždňa s kamarátkami a troška pokecať, že aký sme mali týždeň a tak si oddychnúť. Takže väčšinou kaviareň. Ale asi tak skôr kaviareň by som povedal. Tak diskotéku. Oslovili sme mladé kapely, ktoré sú v Žiline, aby vyrazili do ulic a aby začali hrať tú svoju hudbu. Bola diskusia samozrejme, to bol asi taký hlavný náš projekt minulého roka. No a samozrejme sme sa snažili to tak trochu prezentovať aj v médiách. Čiže či už nejaké články, alebo to, že sme boli v rádiu. Pripravili sme newsletter, ktorý sme rozoslali pre ľudí. Chceme potom podporiť mládežnícke kapely, dať im možnosť sa rozvíjať, takže plánujeme pre nich festival mládežníckych kapiel a na to nadväzujúce letné festivaly. Sériu koncertov po kluboch, nejaké CDčko vydať, kde by bola kompilácia žilinských kapiel, to dať do jukeboxov, ak sa podarí, a zaplaviť sociálne siete. Tak. Je neskoro večer, no ja vážne nechcem spať. Svetla hviezd už nie sú slova podstatné. Som rada, že sa našli ľudia, ktorí s týmto začali niečo robiť a snažia sa práve takýmto spôsobom oživiť Žilinu. Táto iniciatíva nesie názov Žilina žije. Vnímajú ľudia, že sa niečo deje? Započuli niečo o tomto projekte? Nepočula som o projekte Žilina žije.
Nepočula som o tom projekte, neviem o ňom nič konkrétneho. Nie, ešte nie. Nepočul. Neviem, či sa nám už podarilo niečo naozaj reálne vybudovať, skôr sa snažíme stále budovať hlavne komunitu, ale čo je super sú tie reakcie. Ako ľudia, hlavne kapely sa na to chytajú, hrajú na tých uliciach, dávajú nám dobré nápady na to, čo sa môže zlepšovať, takže určite je to dobrý začiatok, čo sa stihlo za 2-3 mesiace, je podľa mňa úplne fajn. A do budúcna, tak sú tam plány a pokiaľ sa bude takto pokračovať, tak to môže byť len fajn, ja sa na to veľmi teším. Asi naozaj si skúsme tu utvoriť nejakú tú komunitu medzi už ľuďmi, ktorí možno nie sú až takí činní, ale majú ešte čo povedať k tomu, čo zažili, aj keď doba sa výrazne zmenila v rámci týchto záležitostí niektorých. Ľudia, ktorí sú stále činní a ľudia, ktorí chcú začať byť činní ešte viac. Takže môj názor je to, kľudne s tým nesúhlaste, alebo súhlaste, že vytvorme si tú vlastnú komunitu muzikantskú, aby sme vedeli sami o sebe. Nepodarilo sa mi zistiť, prečo klubová scéna v Žiline upadla, ale spoznala som ľudí, ktorí ju chcú opäť postaviť na nohy a dúfam, že sa im to podarí. Základom sú ľudia, ktorí sa o klubovú scénu stále zaujímajú a ja verím, že vďaka snahe šikovných hudobníkov sa táto skupina nadšencov bude už len rozrastať. A možno dávno prečíte raz vlastnými prstami, dotkneme sa